V sobotu 11. apríla sa v Iľanove stretli stolnotenisoví nadšenci na veľkonočnom turnaji registrovaných a neregistrovaných hráčov. Tej posledne menovanej štvorhru vyhrali Kubovci z Iľanova. Otec so synom si poradili so svojimi súpermi pomerne ľahko, dokonca Kubo senior vyhral aj turnaj neregistrovaných v dvojhrách. Medzi tým sa do semifinálovej časti dostali registrovaní. V nej sa proti sebe postavili súbežne domáci Iľanovci Stankoviansky s Mážárim proti Dudkovi so Šunom a Ľubelci Humení so Švecom proti Jurkovičovcom. Obidva tieto semifinálové zápasy boli vyrovnané, veď súperi sa poznali zo súťaže a neraz si to medzi sebou obrazne povedané rozdali s loptičkou a raketou v ruke. Ľubelci potvrdili, že ich zohratosť zo 4. ligy nie je zanedbateľná, porazili otca so synom Jurkovičovcov napriek iným papierovým predpokladom v štvorsetovom zápase 3-1. Za najväčšie prekvapenie však možno považovať výhru domáceho Stankovianskeho s Mážárim nad Dudkom a Šunom pomerom 3-2. Či si pred týmito zápasmi finalisti verili, sme sa najskôr opýtali Ľubelcov. A tak prehrali sme prvý zápas s nimi 3-0, ale troška sme upravili stratégiu boja a si myslím, že sme to dotiahli do víťazného konca. Teraz si začíname veriť, lebo predtým sme hrali zápas v skupine, alebo v tom systéme švajčiarskom, hej. A sme prehrali 3-0 s Jurkovičovcami, tak teraz sme vyhrali 3-1, takže si začíname predfinále veriť. Snažili sme sa, bojovali sme ako tým asi prvýkrát v živote sme takto naozaj, ja za neho, on za mňa, super, sme šťastní. Aj finálový duel mal 5-setový priebeh, šťastnejší boli opäť Ľubelci a tak radosť Šveca s Humeným nepoznala hraníc. Po tesnom víťazstve 3-2 sa stali víťazmi veľkonočného turnaja a rozšírili svoj počet medailí zo stolného tenisu. Z Iľanova pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.